Dobrý deň všetkým na Slovensko. Deti s Aspergerom, ktoré majú špeciálne pedagogické potreby, nemajú čo hľadať na 8-ročných gymnáziách. Tak toto vyhlásila úradnička okresného úradu, vedúca odboru školstva pre Bratislavský samosprávny kraj. Je absolútne neprípustné, aby boli deti s postihnutím takýmto spôsobom diskriminované. Ide o drzé postoje skostnatelých úradníkov, ktoré sú podľa mňa v priamom rozpore s dohovorom OSN o právach ľudí so zdravotným postihnutím aj s našou ústavou. Ľudia s poruchou autistického spektra, deti aj dospelí, čelia na Slovensku viacnásobnej diskriminácii. Dospelých autistov odmietajú prijímať do zariadení sociálnych služieb. Robili sme prieskum po krajoch. Z 8 krajov potvrdili len v Žilinskom, že majú miesta pre 2 dospelých ľudí s poruchou autistického spektra v zariadení sociálnych služieb. Zo zvyšných 7 krajov nám hlásili 0. Ľudia s ľahšími poruchami autistického spektra čelia obrovským problémom aj na trhu práce. Dostanú sa po prvý pracovný pohovor a skončili, lebo zamestnávatelia im nedokážu vytvoriť také podmienky, aby vôbec zvládli socializáciu počas rozhovoru. Deti s Aspergerom, ktoré sú častokrát veľmi nadané, čelia opakovanej diskriminácii na základných, ale aj stredných školách. Máme nedostatok špeciálnych pedagógov a asistentov, ktorí by školám pomohli vzdelávať tieto deti a učitelia vedia o autizme veľmi málo. Chýba edukácia o autizme na pedagogických školách. Veľa detí a ich rodičov je nútených k homeschoolingu, lebo dieťa vyhodia zo 7 základných škôl, kým sa vôbec dostane na 2. stupeň. A keď sa konečne nájde škola, ktorá dokáže vzdelávať takéto deti, lebo má vlastnú pedagogicko-psychologickú poradňu, úradníci z okresných úradov vyhlásia, že deti s Aspergerom tam nemajú čo robiť. Reč je o Bratislavskom súkromnom gymnáziu pre žiakov so všeobecným intelektovým nadaním Cenada, na ktorom sa medzi 300 nadanými žiakmi vzdeláva aj 50 detí s Aspergerom. Už minulý rok im okresný úrad, ktorý rozhoduje o počte detí na 8-ročných gymnáziách, priklepol 0 žiakov do prvých ročníkov. Po protestoch im povolili 17 detí. Vtedy sa zástupcovia školy ohradili, že ako jedna z mála škôl na Slovensku dokážu vzdelávať aj autistické deti, na čo dostali odpoveď, že také deti na 8-ročné gymnázia vôbec nepatria. Hovorila som o tom s ministrom školstva. Paradoxne, s postojom ani s rozhodnutiami úradníkov z okresného úradu nevie vôbec nič urobiť, lebo na ne nemá žiadne páky. To má len ministerstvo vnútra, pod ktoré okresné úrady aj stredné školy patria. Aktuálne ministerstvo školstva pripravilo novelu zákona, ktorou sa školy dostanú pod rezort školstva a ja verím, že takéto prípady sa už nebudú objavovať. Ja ale z pozície predsedničky výboru Európskeho parlamentu pre zamestnanosť a sociálne veci, ktorý sa zaoberá aj diskrimináciou ľudí so zdravotným postihnutím, napíšem na príslušný okresný úrad aj na ministerstvo vnútra a vyzvem ich, aby sa podobné konanie úradníkov už neopakovalo. A určite budem podporovať ministra školstva, ktorý chce na slovenských školách zvýšiť počty špeciálnych pedagógov a asistentov, aby sme vedeli plnohodnotne vzdelávať aj deti so špeciálnymi pedagogickými potrebami, ktoré si to zaslúžia.